Teta Pelimbaba sladké sničky sníva, v tomto čase inokedy dávno hore býva. Stávaj, milá Pelimbaba, vianočný čas ide, akože to bez snežika, akože to bude. Nebudí sa, snežná pani, čo mám teraz robiť? Hej, severa, poď sem ku nám, skús pachtošku zobudiť. Pozri na ňu sedmo spáčku, ona si len sníva. Nevadí jej, že sa na ňu toľko očí díva. Pelimbaba, stávaj hore, svet na teba čaká, po Pelinu pospatí se. Pole, lúka, mláka, nebudí sa, svešná pani, čo mám teraz robiť? Hej, vychriť sa po ceku, no skús pachtošku zobudiť. Zahvizdám ti, Pelimbaba, fiu, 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 stávaj rýchlo, napoň mraky, čo na teba čakajú. Nebudí sa, snežná pani, čo máš teraz robiť? Hej, slniečko, poď sem ku nám, skús pachtošku zobudiť. Ajajajajaj, ledva žijem. Čo by ste vy nechceli? Netúžim ja, moji milí, o tom vašom veselí. Oddychujem, už mám voľno, ale niečo vymyslím. Jedným účom perím babu, popom nosek postrebi. Zabuď vločky, popel nebuchaj, potom len svetlom silným poriadne zabúkaj. Či to bol krásny sen, zdalo sa mi, že som snehom vybielila celú zem. Staňte vločky do práce, sadajme, nech Vianoce ako cukru v tomto roku máme. Nechoď, vločka, bielý snežik, počkaj,
Poď sa so mnou hrať, spievať a tancovať. Ďakujem ti, Perin Baba, za cestičku snehovú. Už si môžem splniť svoje úlohy. Vy
Vypíte na pani líška, ruko vyhne, čo chce stíška. Tak čo sme tak milí, darmo sme sa tešili. Zamračený vlčík strekne a sa straka skutku mykne. Odkiaľ to máš, klebetnica, od jedu mi horia líca. Letím z mesta dediny, odtiaľ mám tie noviny. Vraj má každý iba zradu a myslí len na paradu. Preto krásny Vianočas už nechce prísť medzi nás. Pripraví straka hore, pôjdeme my k pani Sove. Sova, pomôž nám, ako zas prísť Vianociam. Thank you.
Svetom trepátku. Poďme aj my, bratkové, na ostrožky zelené. Môžeme si poskočiť, kýjaček mi zatočí.
zadať štiedrovečerné